Dobré ráno. Chcela by som vás všetkých privítať, pozdraviť. Ahojte, rada vás vidím. A dnes je taký výnimočný deň, by som povedala, v tom, že je to dnes vlastne taký posledný deň v tomto roku, kedy sa tu takto spolu stretávame. A každý z nás možno tak hodnotí alebo spomína na tento rok, na všetky veci, ktoré sme prežili. Niektorí možno tak akože zvažujú, že či mohli niečo spraviť lepšie tento rok, alebo či tie rozhodnutia, ktoré urobili, boli dobré, alebo nie. Ale ja verím tomu, že nech to bolo akokoľvek, nech sme prešli čímkoľvek tento rok, tak jedno je isté, že Pán je s nami a bol v tom s nami a čokoľvek, čímkoľvek nás previedol, akýmikoľvek skúškami, alebo možno dôležitými rozhodnutiami alebo nejakými vecami, tak on nás v tom neopustil. A zasľubuje nám, že všetky veci v našom živote slúžia na dobré. A tak by som mu dnes tak chcela za to ďakovať. Pane Ježišu, ďakujem za toto ráno, ďakujem za tento deň a zároveň za celý rok, ktorý je za nami. A za to, že všetko, čím sme prešli, Pane, slúžilo k nášmu dobru. Ďakujeme, Pane, že Ty si tá cesta, Ty si pravda, Ty si náš život. A že keď spočívame v Tebe, v Tvojom náručí, tak sme v bezpečí, Pane, a nič nám nechýba. Pretože máme všetko, Pane. A nemusíme sa strachovať a prežívať nejakú neistotu, že v tých našich cestách, alebo v tom, čo sme robili, či to náhodou nemohlo byť inak, pretože vieme, že Ty si v tom s nami. A že keď Ti dôverujeme a pozeráme na Teba, tak naozaj všetko sa môže slúžiť k nášmu dobru a k dobru ostatných. Ti, Pane, za to chcem tak ďakovať a zároveň, Pane, tak naozaj spočívať tej dôvere, že Ty si, Pane Ježišu, ten náš pevný štít, tá naša skala, na ktorej chceme ďalej stáť, aj ten ďalší rok, ktorý je pred nami. Chceme zostávať v Tvojich rukách, na Tvojich kolenách, Pane, a chceme naozaj ísť s Tebou ďalej vo všetkom, Pane. Lebo keď naozaj vidíme, že ako ostatní ľudia, niektorí žijú tak stratení v tých svojich predstavách a v tých svojich cestách, Pane, tak vieme, že keby sme Teba nemali, kde by sme boli? Ti, Pane, ďakujeme za to, že ťa máme a že Ti môžeme naďalej veriť a dávame sa do Tvojich rúk tento deň aj celý čas, čo nás dnes čaká, tieto chvály Ti dávame do rúk, Pane, aby si bol Ty oslávený, Ty vyvýšený. Amen. Poďte ku mne všetci, Ježiš hovorí. Či starý a či mladý, či unavený. Poďte ku mne všetci, veď ja živú vodu mám. Starosti vám vezmem, srdcia čisté odovzdám. Ježiš, Ježiš, nový život len Ty dáš, Ježiš, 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 živú vodu len Ty máš. Poďte ku mne všetci, Ježiš hovorí, či starý a či mladý, či unavený. Poďte ku mne všetci, veď ja živú vodu mám. Starosti vám vezmem, srdcia čisté odovzdám. Ježiš, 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 živú vodu len Ty máš, Ježiš.
Ježiš, Ježiš, nový život len Ty dáš. Otče náš, všetko si nám dal. Otče náš, syna na kríž si poslal, novú šancu daroval, môj hriech na veky zmazal, do kráľovských šiat si ma dal. Otče náš, všetko si nám dal. Otče náš, syna na kríž si poslal, novú šancu daroval, môj hriech na veky zmazal, do kráľovských šiat si ma dal. Poďte ku mne všetci, Ježiš hovorí, či starý a či mladý, či unavený. Poďte ku mne všetci, veď ja živú vodu mám, starosti vám vezmem, srdcia čisté odovzdám. Ježiš, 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 živú vodu len Ty máš, Ježiš. Otče náš, Otče náš.